Dnes som vymenila v chlebe vodu za pivo, poďte sa pozrieť, ako to dopadlo. Ako prvé som do misky naliala pivo a pridala som k nemu kvások, med a melasu. Všetko som premiešala, kým sa nezačali tvoriť bublinky. Chcela som vyzdvihnúť tmavú farbu piva a preto som použila zmes babičkinej tmavej chlebovej a ražnej múky. Múku som zapracovala, kým nevzniklo hrubé cesto bez suchých častí a nechala som ho hodinu oddychovať. Po hodine som pridala soľ, ku ktorej som šplechla trochu vody, aby sa lepšie zapracovala a začala som s naťahovaním cesta. Snažila som sa ho neprepracovať a keď už sa nedalo ďalej ťahať, zakryla som ho a nechala som ho 30 minút oddychovať. Ďalšie 3 série som už robila pomocou coil foldov, pretože cesto bolo prekvapivo pevnejšie a suchšie, než som čakala. Toto cesto malo vyššiu hydratáciu, ako som zvyknutá, no napriek tomu sa naťahovalo ťažšie ako normálne, čo je trochu zvláštne. Úprimne som si myslela, že ma pri každom odkrytí ovanie vôňa ako z miestnej krčmy, ale vôbec to tak nebolo. Cesto nevoňalo ako pivo, ale vôňa skôr pripomínala melasu. Po poslednom preložení som cesto premiestnila do menšej misky a na noc som ho odložila do chladničky. Na druhý deň som ho nechala 2 hodiny zohrieť pri izbovej teplote a pustila som sa do tvarovania, ktoré robím na 2 fázy. Najprv z cesta vytvorím jemnými kružovými pohybmi guličku, ktorú nechám 20 minút zakrytú a potom ho finálne vytvarujem. Po oddychu si ho otočím a preložím mu spodnú stranu, potom boky a nakoniec vrch. V jednom momente to dokonca trochu vyzerá, ako by som ho balila do perinky. Takto preložené cesto otočím a dotvarujem ho, aby z neho bola pekná gulička. Nakoniec som ho už len premiestnila do misky s utierkou, aby som mu zašila spodok, lebo sa tam ináč môže spraviť tvrdá krusta. Pred pečením som ho vyklopila na papier a zľahka posypala škrobom. Tešila som sa, lebo sa mi prvýkrát podarilo spraviť vzor, ktorý obsahol viac než jednu osamelú čiarku. Po upečení vyzeral takmer ukážkovo, mal krásny tvar, pekne narástol a jediná vec, ktorá na ňom nebola perfektná, bol tmavší vrch. Keďže sa mi zdal dosť tmavý, vytiahla som ho z rúry asi o 15 minút skôr než zvyčajne. Bola som naň hrdá a nevedela som sa dočkať, kedy ho rozkrojím. A potom som ho rozkrojila a zistila som, že sa mi podarilo upiecť chlieb s medium rare prepečením. Chlieb z piva by som si určite ešte niekedy zopakovala, len na budúce ho možno skúsim aj dopiecť. Máte radi nejaký netradičný chlieb? Dajte mi inšpiráciu do komentárov. Pa pa!